Čau, ako tu je jablko. A dnes skutočne ukážem taký naozaj turbotyp, kratučky, o tom, ako v budúcnosti, keď všetko bude úžasné a skvelé a jednoduché, a keď všetci budeme bohatí a krásni a morálne nezávadní, ako jednoducho pôjdu vyrábať takzvané viac odstavcové layouty, také novinové layouty. Ak neviete, čo sú noviny, tak to je ako keby ste zobrali stránku a vytlačili ju na papier a dali to detkovi prečítať. OK. Mám tu CSS deck, tool, ktorý som popisoval v jednom z predošlých turbotypov. Mám svoju stránku, na ktorej som nastavil nejaké základné farby a veľkosti písma a tak ďalej. A teraz chcem vložiť nejaký HTML odstavec. Takže môžem ísť napríklad na takúto stránku htmlipsum.com, kde si môžem veľmi jednoducho skopčiť paragraf, odstavec a už ho mám tu. Tak to vyzerá normálny odstavec a teraz si poďme ukázať, ako veľmi jednoducho sa pomocou CSS3 bude dať rozdeliť na niekoľko odstavcov alebo stĺpcov. CSS3 ponúka takzvaný column, kde môžem nastaviť column count, a to je koľko ich bude, dajme tomu, že budú 3, a môžem nastaviť column gap. To bude rozmedzie medzi nimi. Tak budete písať, by bolo v celku osožné v tomto prípade. Dobre, nič sa nedieje, a to z toho dôvodu, že je to CSS3 atribút a oni väčšinou chcú, aby sme tam dávali tie predpony pre rôzne prehliadače. Takže na to, aby som si pomohol s týmto, môžem skúsiť napríklad prefixer.com. Takže toto môžem zavrieť a skopčím si tento kód a uvidíme, čo mi z toho prefixer spraví, keď to... Okay. A prefixer mi tam doplnil WebKit a Moz a tak ďalej. Takže ja si teraz toto môžem skopčiť, nahradiť a BAM! A máme to tu. 3 odstavce. Keďže teraz som na Chrome, tak tento WebKit adresuje to, čo sa deje. Takže ja to môžem zmeniť tam napríklad, ja neviem, 5 odstavcov, 2 odstavce... 20 odstavcov asi nie. 5, 3. Necháme tam tie 3. Toto je... Hej. Zrejme vidíme všetci, čo sa deje. Je to tam medzera medzi tými odstavcami. Ešte jedna vec sa dá spraviť. A to je WebKit column rule. A toto môžem použiť ako taký border medzi tými dvoma rôznymi odstavcami. Takže môžem napríklad použiť jeden pixel solid a farbu, hej? Nejakú. Alebo... Opala! Je to jedno. 3 pixely dotted. Hej, a máme odstavce. Takže, toto je všetko pekné a krásne a nádherné a úžasné a skvelé, ale v dnešnej dobe nie až tak použiteľné, pretože to podporujú iba najnovšie prehliadače. Avšak často pri týchto nových CSS alebo HTML5 záležitostiach máme nejaké fallbacky. Napríklad často cez JavaScript, ktoré riešia tieto problémy pre staršie prehliadače a dovolujú im vysporiadať sa s nimi. A dobrý nápad je dať si do Google vyhľadať napríklad HTML 5 polyfills, čo ako prvý odkaz by malo nájsť tento GitHub, ktorý je moderovaný, kontrolovaný chlapíkom menom Paul Irish, čo je celku taký rockstar web developer. A môžeme si tu, môžeme sa tým prehrábať a môžeme si tu vyhľadať napríklad multi column, alebo ako tu je column, hej, CSS3 multi column, ktorý keď si otvoríme, tak nájdeme tu nejaký JavaScript súbor, ktorý keď kidnem do stránky, teoreticky by mal rozchodiť tieto veci aj pre explorery a staršie prehľadače, takže môžete sa s tým pohrať a vyskúšať. OK, takže nový layout, možno niekedy v budúcnosti, je to celku sranda.